Každý si myslí, že na bubny sa musí hrať nahlas. A mám rád nové bývanie. Prečo nie? Mišo Hudák, tento prosím vie. Šoko. Áno. Šoko. Tu som. Ešte keby si sa naučil predávať zubné kefky, mohli by ste byť kolegovia. Ale ja podľa mňa navrhujem Martinke, aby vyrobila si veľké zubné kefky z dreva a s nimi hrala, bude to najlepšia reklama. Úplne. Určite. Ďakujem. Martinka, ďakujeme. Tak, takto to vyzerá, keď predavačka zubných kefiek dokáže robiť aj a dobre takéto veci. Bubenička Martina Krajčovičová.